Už po 12. krát sa v obci Hronsek nedaleko Banskej Bystrice oslavovalo. Konal sa tam totižto slávnostný deň tejto obce. Je to kultúrno-spoločenské podujatie, kde máte možnosť vidieť množstvo krásneho kultúrneho programu, či je to folklórne vystúpenie alebo vystúpenie kapiel, množstvo kulinárskych špecialít. Množstvo ľudí prilákala aj súťaž vo varení pyrohov. Tieto tradičné špeciality rozvoňali celú obec. Tá tradícia už je mnohoročná, naozaj tie naše hronsecké gazdinky už boli známe v šírom ďalekom okolí, že vedia variť naozaj vynikajúce pyrohy, no a tá súťaž pyrohov nám vlastne tak prischla. V súťaži sa už po niekoľkýkrát za sebou podarilo opäť zvíťaziť súťažiacim z obce Veľká Lúka. No svoj recept na výborné pyrohy si nechávajú pre seba. Čom je to vaše kúzlo týchto pyrohov? To nemôžem prezradiť, to je naše tajomstvo, to ako nemôžem to prezradiť. Keď sú víťazné, tak treba ich ochutnať. A ochutnali ste aj nejaké iné, alebo? Nie, vsadil som iba na víťazov. Vy ste ochutnala aj nejaké iné pyrohy? Nie, ešte nie. To sa postavila do tohto radu a čakám a uvidím, či na mňa príde rad, alebo nie. O túto tradičnú špecialitu bol naozaj veľký záujem. A preto sa nie každému z nich aj ušlo. My sme skutočne sklamaní, pretože naozaj verejnosti boli ponúknuté, že môžeme prísť na pyrohy. My sme skutočne na tie pyrohy prišli, ale okrem iného teda aj na kultúrny program. A žiaľ Bohu, vystáli sme všetky možné stánky a žiaľ Bohu, nikde sa nám nič neušlo. Táto akcia však nie je jedinou, ktorá sa koná počas prázdnin. Obyvatelia a aj návštevníci obce sa môžu tešiť aj na ďalšie súťaženie. 31. augusta všetkých pozývam na súťaž o pohár starostu obce, je to v hasičskom útoku, bude to na miestnom futbalovom ihrisku, je to naozaj veľká súťaž, kde sa zúčastňuje mnoho tímov, nie len v rámci nášho kraja, ale v rámci širšieho regiónu, takže všetkých srdečne pozývam.